Čo sme tvorili v uzlíčku? Po 2 týždňoch je tu uzlíček znovu s novými nápadmi a tentokrát sme tvorili štýlovú kabelku. Tí najšikovnejšie a najkreatívnejšie z nás si svoj imič radi tvoria podľa seba, ale zároveň sa držia trendov, ktoré sú populárne u nás aj v zahraničí. Na celú kabelku je potrebné iba jedno kopko a doplnky podľa svojho vkusu. Predstav si, ako skvele by pasovala k tvojmu imidžu, a to vďaka tvojej šikovnosti a tvorivosti. Dobrou správou je, že v uzlíčku sme vytvorili kompletný návod v jednoduchých krokoch a tvojou úlohou je už len vybrať si dokonalú farbu, ktorá sa hodí k tebe. Lajkom a odberom si môžeš byť istá, že ďalšiu inšpiráciu uzlíčka už nezmeškáš